Potrebuješ niečo? Jednu otázku. Áno. Môžem si zásobníky, musím si ich mať pri sebe, alebo môžu byť Nie, tu? na stole. Dokonca aj keď vybiješ, prebiješ, tak nechaj na stole, bere sa to, sú stále s tebou, sú v aute. Áno, Dobre? čiže nemusím ich Nemusíš dávať riešiť za žiadne seba. plus Dobre, zbranie. jasné, super. Dobre. Strelec, rozumie situácii? Áno, Strelec si pripravený? áno. Strelec, pozor! Ježiš. Sedь na stoličke, hej? Sedím si. Skončil si? Hej. Ak si skončil, postav sa. Vybij a ukáž mi prázdnu.